Takže čaute ľudia, vítam vás konečne po veľmi dlhej dobe u ďalšieho videa, tentokrát z World of Tanks. Hrajte na tankiste.sk. Dúfam, že to mi nezakážu. Nie je to žiadna reklama, nebojte sa. Táto hra vlastne asi ju každý pozná z reklam. Táto hra je motivovaná na tanky, keďže World of Tanks. Máte tu všetky tanky vlastne od... Ešte mám také nízke FPS, mi to laguje a sa mi to nepáči, lebo mám vysoké FPS, neviem prečo. Mám vysoké FPS, skúsim povypínať zbytočné záťaže. Dobre, takže to je jedno, proste tu máte všetky tanky. Nikdy mi takto nelagovalo, to je jedno. Takže vlastne tu mám tanky z druhej úrovne, lebo ešte len prednedávnom som to začala hrať. Takže ja si beriem T26, keďže chcem ísť na tretiu úroveň s touto. Ako vidíte, náhodná bitva. Môžete tu hrať v čete, v klane, všelijako, máte tu roty a proste všetko. Práve som si vypila 3 juicy, takže tak. Aby sme si to ujasnili, neviem, či som to vrala v nejakom videu, kto ho nepozrel, som ďalšia slovenská let's playerka, budem natáčať hry, pochádzam zo Slovenska, z východného a bla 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 bla. Nechcem vás zaťažovať, takže s nami tá hra nebude laguje. Takže bude to ísť tak plynulo, neviem prečo, asi vlastne teraz je dosť veľa pripojených hráčov, takže asi preto mám také nízke FPS. Väčšinou tu, ako máte vľavo hore, keď si všimnete FPS, tak tam mám väčšinou 100, 200 a nie 6 FPS. Teraz mi to laguje, takže nebudeme tak dobre strieľať. Vlastne v tejto hre ide o to, že buď zabijete protivníkov a vyhráte, alebo obsajíte jeho základňu. Vlastne o tom to je všetko. Všelijaké úrovne sú tu ranky od najlepšieho po najhoršieho. Aj tanky sú zoradené podľa úrovní a sily. Napríklad ja som teraz posledná, najslabšia. Lebo vlastne ja som dvojka a keď sa pozrite na menší tank a keď zistíme, dáme ale to, tak zistíme, kto má lepšie. Napríklad tretia úroveň je teraz predo mnou a 200 HP. No a teraz idem zlým smerom, lebo práve tam idú plno ich. Och, už sme sa dobre nerozmiestnili. Prosím, a tam není trojka. Proti trojke by som nechcela súboj, takže snad nás nezbadá. To asi ja jediná idem až tak dopredu. A kde všetci stoja, len ja tu dopredu idem. Tu berem skrátko, takže priblížime si to. Neviem, či vôbec toto video dám na YouTube, keďže mi laguje. Keď sa mi na video bude zdať, keď si to pozriem, že to strašne laguje, tak budete, tak si príjete, namieríte a teraz som ho stratila, to není fér. Snel ma môže... Oh shit! Máme poškozený pás. Nie! A shit! Tady končíme. Všichni ven. Toto nemám rada, proste kto ma zabil? Oh my god, he is perfect, okay. Oj, chápete, ja nedám ale oj. Dobre, takže návrat do garáže. Práve, že toto je najlepšie World of Tanks. Proste vám zničia tank, hej, ale
proste máte tu ďalšie tanky, chápete, jeden v bitve ešte zomrel, neviem, s ďalším idete machrovať. Takže dáme si ďalší tank. Neviem ani koľko natáčam. Dáme tomu ešte 5 minút ponatáčam. Mám na to ešte 5 minút. Nechcem robiť dlhé videá, keďže natáčam frapsom. A robí strašne veľké súbory, takže už aj preto. Ale neviem, v tejto dobe mi tak rýchlo ide na YouTube video. Napríklad mám 15 minútové video a pôjde mi tam za hodinku, dve. Takže to je jedna veľká výhoda. Možno budem natáčať aj dlhšie, keď budem mať veľa času. Keďže mám dutú ruku, teraz ju mám polamanú. Tak neviem, či budem mať veľa času, chcem ísť aj vonku, síce mám polamanú. Ale určite cez leto budú dosť veľa videí. A možno 2 týždne nebudem veľmi aktívna, teraz som video, vlastne môžem to tak nazvať, že summer start, alebo neviem tak, proste toto je náš letný štart a dúfam, že sa furt sa bojím, že tak nenabúram, lebo mne to tak laguje, že keď idem a vlastne dám Dčko, ale ono mi to nezahne tak skoro. No, zase. Vlastne tu je na tom najlepšie, že všetko, čo tam postaviť do cesty, vlastne zvalíte. Napríklad toto, hej, skúsim zvaliť. Proste všetko ničíte, chápete, bez hlavu, okrem kameňov, hej, toto nezvalím nikdy. Ježiš, ja idem priamo, počkaj, zoberieme to asi tade. Raz som išla, keď som ešte bola začiatočnička, priamo skrz, chápete, na nich, bez hlavou ani sa nepozerám, ale ja musím ísť tej základni, však ma nezabijú, nie sú až tak silní. Ja som si myslela, že jedenkrát strelím do nich hociak a už sú mŕtvi, že to je jak Counter-Strike, viete, že strelíte poriadne raz a... Ale vôbec to nie je tak, to je o taktike, tak sa to nazýva. Oh shit, oh shit, oh shit. Zabite ho. Aké má... T2 medium. To, keď nezabijeme, sme tak... Jeden z našich pásů je poškozen. Shit. How low, go down. Jak to, že mi nechce mít? Máme je. Yes! A ešte raz. Neprošla skrz. Poď ešte raz. Ešte raz. Nestihla som ju zabiť. Vlastne tu 3 raz môžem vystreliť za sebou, 4 raz, 5 raz. Takže 5 raz za sebou môžem vystreliť. Tak to je nahore, nepáči sa mi to. Takže dopredu hovorím sorry za lagy, keď toto video bude na YouTube, ale teraz je to preťažené, som si veľmi zlú dobu vybrala vlastne. Je 19, vlastne pol 7, no pol 8 a vtedy na World of Tanks, akože to je kolónia hráčov, tak to doslovne poviem. Proste tam je aspoň viac ako 5 miliónov hráčov a viete čo to je, keď sa ešte treba všetko rozdeliť. Momentálne som sa zaradila medzi 100 najlepších. Shit, ja zabrzdím. Dostali to. Tahle prošla přímo skrz. Áno, Nepřátelský tank dali s sme ho, veškodím. chlapci a dievčatá. Shit. Zasáhli náš pás. Už dlouho nevydrží. Utekneme mu. Rýchlo. Utečieme. Sme utekli. Viete, ja idem bez hlavou, utekám. Dostali to. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Máme je. Jeden z pásů je rozbitý. Padáme odsud, tenhle tank to koupil. Toto je najhoršie, že chápete, 5 strely vystrelím a potom už to nejde. Ale ten ma zabil, takže
Dobre, takže toto bolo len také rýchle video. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber a koment. Zabávajte sa na mojich videí, užívajte si leto a ja sa s vami lúčim, tak čau.